On má skvelé, skvelé preslovy a citáty, ja to sledujem na internete. Dobre, dobre. Tu tak dokonca parafrázuje Hamleta. Hovorí, ja za seba, či mám byť, či nebyť, neviem nič. To je na mňa nie otázka. No to je... My si robíme srandu, ale bol Shakespeare, áno, a je Danko. Pozor. Nie, ale to je tak, že keď je to spojené s vizážou, tak to človek takto nevníma. Ale keď to potom čítate, tak už je to iné. Bez toho dotyčného je to iné. A ešte je tu, tak som si vypísal takú poznámku od nejakej pani Táni, ktorá sa zúčastnila diskusie v novinách na tému stožiar. Ano. A ona hovorí, ja keď som si počula, že ho chce taký veľký, pomyslela som si, že je to také panské huncúctvo. Ale keď som ho videla naživo a dotkla som sa ho, až ma zachvelo a pochopila som, o čo pánovi Dankovi ide. Počúvajte. No. Ja som nechcela k tejto téme, lebo švagrinka moja, nehnevaj sa, ja to musím, no ja viem, sme sa na tých horách pohádali, lebo proste, že furt len do toho Danka rýpeme. No ale musím aj ja povedať, keďže zase sa ten stĺp vrátil, ja som niekedy v polovici augusta, keď už stál ten stĺp, ale ešte neviali zástavy, sprevádzala taký manželský pár americký, boli tu na návšteve, tak sme šli na hrad, záhrady, výhľad a tak ďalej. A keď sme šli okolo toho stĺpa, tak ten starší pán sa tak pozrel a hovorí, zaujímavé, u nás tieto veterné elektrárne staviame mimo mesta. Jemu to prišlo ako ten...